Vemola rieši údanie, podľa neho išlo z okolia Patrika Kincla. Ten zvažuje právne kroky. Dvožák ukázal v UFC veľké srdce, ale po tvrdom boji prehral. RFA má prvého šampióna, no témou bolo aj nacistické tetovanie. Vo veľkom projekte OKTAGONu napokon aj Pirát, ďalší Slovák zas môže v zahraničí zabojovať o milión. KSV oficiálne potvrdilo gala večer v Českej republike. Moje meno je Adrian Mečiar a sledujete 135. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Nedelné finále majstrovstiev sveta vo futbale samozrejme sledovali aj zápasníci UFC a je jasné, že najväčšiu radosť mal Argentínčan Santiago Poncinibio, ktorý sa teší z úspechu družiny okolo Lionela Messiho. Každopádne my poďme na výsledky z MMA. Víteslav Rajnok sa predstavil na turnaji ACA 149, kde však tentokrát prehral s Jusupom Umarovom v treťom kole na technické KO. Američan Zion Clark, ktorý sa kvôli genetickej poruche narodil bez nôh a má za sebou úžasný príbeh, vyhral svoj debutový zápas v profesionálnom MMA. Clark cez víkend porazil na body Eugena Mariho, ktorý tak má skóre 0-5. Tu môžete vidieť, ako Clark doručil takedown a iba pripomeniem, že je to úspešný zápasník vo voľnom štýle. O celom príbehu Klárka som nahrával pred pár dňami samostatné video, kde sa môžete dozvedieť viac o jeho živote. Žiadne výhovorky, to má vytetované na chrbte. Odkazy aj v popise pod videom. Na poslednom tohtoročnom turnaji UFC sa predstavil David Dvožák. Jeho súperom bol bývalý šampión Rizinu Manel Cape. Ten nezačal v UFC dobre, ale na nešťastie pre Davida po dvoch prehrách sa rozbehol a zaznamenal v súboji proti nemu tretiu výhru po sebe. Český reprezentant bojoval a ukázal veľké srdce, keď v prvom kole odmietol odklepať veľmi neprijemný pokus Okimuru a zvládol napokon aj ďalšie krízové situácie. V závere sa viac dostal do tempa a u jedného z rozhodcov vyhral posledné kolo, no nakoniec teda prehral na body. Ďakujem moc všetkým za obrovskú podporu, ktorú som od vás dostal. Moc ma mrzí, že som to nezvládol. Nechal som tam všetko a za nič na svete by som sa nevzdal, ale bohužiaľ to bolo na výhru málo. Ďakujem vám všetkým. Toto odkázal dvožák na sociálnych sieťach. Na druhej strane Cape zažil skvelé momenty a po víťazstve ho takto hneď pri klietke privítali manželka s ich dcerou. Po hlavnom zápase večera sa potom opäť riešili sporné bodové lístky. Dvaja z troch rozhodcov prisúdili výhru Jaredovi Kenonírovi, ktorý tak na split decision porazil Shona Stricklanda. Ani jedno kolo pritom nemali všetci traja rozhodcovia nabodované rovnako. Vašek Sivák sa stal historicky prvým šampiónom organizácie RFA. Na pražskom turnaji po skvelom súboji porazil na body Patrika Záderu a získal titul podľa pravidiel K1. Výťazstvá si pripísali tiež Tadeáš Rúžička, Pavel Šach alebo v MMA Miroslav Brož, ktorý ukončil náhradníka Michala Dubu talent ťažkej váhy Lajoš Páp ukončil 46-ročného Rolanda Raka, no tu bolo veľkou témou aj neskoré ukončenie hlavného rozhodcu Martina Bartela, ktorý pripustil zbytočné rany navyše. Supervízor podujatia RFA 7 Jakub Miller pre MMA Shorties potvrdil, že tento rozhodca si teraz dlhší čas nezapíska v klietke na turnajoch, kde bude on pôsobiť ako supervízor. Riešili sa však aj tetovania Olega Serdiuka, ktorý prehrával na vody s Čivým Gergelím, no ukázalo sa, že Serdiuk má na tele tetovania železného kríža a znaku ukrajinského nacionalistického pluku Azov. Obe tieto tetovania sú spomínané v súvislosti s neonacizmom. Na to už v priebehu turnaja upozornil v štúdiu jeden zo zástupcov RFA, Martin Vodecký, ktorý tiež neskôr na tlačovej konferencii uviedol, že Serdiuk vzal zápas ako náhradník na poslednú chvíľu a v organizácii si nevšimli tieto tetovania na čo si musia do budúcna dávať väčší pozor. Samotný zápasník napísal k tomu toto. Každý človek môže urobiť chybu, je dôležité, ako sa k nej postaví. Ja chybu uznávam a staviam sa k nej tak, že si to všetko nechám prerobiť, pretože toto je moja blbosť z minulosti. K ničomu sa nehlásim a chcem sa sústrediť iba na šport. Robí dobré výkony. Na turnaji mala nastúpiť aj Martina Indrova, ale tu nakoniec kolila choroba a duel musela zrušiť. V KSV sa konal toľko očakávaný súboj legend: Mameda Chališova a Mariu Šapuďanovského. Pujanovský nastupoval do súboja s jasnou váhovou výhodou. Mal 117 kg, Khalidov mal 93, čo znamenalo 25 kg prevahu. V klietke sa to ale nakoniec neprejavilo. Khalidov hneď v prvom kole hodil Pujanovského na zem, spustil tvrdý ground and pound a Pujanovský odklepal na údery. Khalidov tak zvíťazil v prvom kole na technické KO. Polská organizácia KSV zároveň oficiálne potvrdila turnaj v Českej republike. Poliaci prídu do Liberca 25.2. s turnajom KSV 79. V hlavnom zápase večera sa predstaví šampión ťažkej váhy Phil de Fries, ktorý bude po 8 krát obhajovať svoj pás. Samozrejme na karte nemôže chýbať Michal Martine, ktorý by mal bojovať v hlavnom predzápase. A rovnako je na štartovke aj ďalšia ťažká váha, skvelý kickboxer Arek Vžose, ktorého tento rok prepustili z glory po neslávne známej bitke fanúšikov v hľadisku a Vžosek už stihol v KSV vyhrať svoj debutový zápas v MMA. V oficiálnej tlačovej správe ďalej KSV uvádza, že ako najväčšia európska organizácia tak po pandemickej prestávke reštartujú svoju európsku expanziu s prvým turnajom mimo Polska od roku 2019. A tiež avizujú, že na kartu budú čoskoro doplnené ďalšie veľké české mená a niekoľko zahraničných hviezd. Zaujímavé je, že do Liberca následne o menej než 2 mesiace na to premiérovo príde aj Octagon. Promotér KSV Martin Levandovský však už v rozhovore pre eSport CZ uviedol, že Octagon rešpektujú a nejdú do Čiech preto, aby s nimi súťažili. Ondronovotný Novotný sa zas bol tento víkend osobne pozrieť na zápase Chalidov Pužanovský. Takže sa zdá, že chladné vzťahy, o ktorých sa hovorilo aj v posledných mesiacoch medzi oboma organizáciami, na tom v skutočnosti nemusia byť zle. Slovenský bojovník Jozef Wittner sa môže prebojovať do turnaja o milión dolárov. Wittner bude súčasťou kvalifikačného podujatia organizácie PFL, kde môže získať kontrakt a účasť v hlavnej sezóne o milión dolárov. Takto sa do turnaja tento rok kvalifikovala napríklad Martina Indrová, ktorá skončila až v semifinále a celkovo obsadila v ženskej ľahkej váhe tretiu priečku. Kvalifikačný turnaj sa uskutoční 27.1. Carlos Vemola je už doma z nemocnice, no okrem zdravotných problémov momentálne rieši aj ďalšie veci. Vémola potvrdil, že u neho bola colná správa na základe udania. Predmetom domovej prehliadky mal byť najmä Tiger Bielý, ktorý je u Vémolu už niekoľko mesiacov a v rámci kontroly sa vraj pýtali aj na povolenia ohľadom ostatných zvierat, vrátane krokodílov a šeliem to je jedna vec, no celá kauza má napokon opäť raz akúsi spojitosť s rivalitou Vemola vs. Kincl. Carlos totiž v správach napríme povedal, že udanie išlo od kamaráta Patrika Kincla, čo si niekto okamžite vyložil tak, že Vemola ho ironicky nazval kamarátom a udal ho sám Kincl. Vemola však potom upresnil, ako to myslel a tvrdí, že ho tým chceli rozhodiť pred zápasom, na ktorý ale nakoniec tento rok na podujatí Octagon 38 nedôjde. Takto to vysvetlil pre eSport. Vyznelo to zle, je to kamarát Patrika Kincla, človek, ktorý je neustále vedľa neho. Menovite je napísané v tom spise, kto ma udal a čo tvrdí. Je to ale naozaj od jedného z kamarátov Patrika Kincla a dokazuje to len, aký zo mňa mali strach pred tým zápasom, že ma udali, že tu mám nelegálne tigre, čo nie je pravda. V tej chvíli ale tí chudáci nemohli vedieť, že budem v nemocnici a zápas nakoniec nebude. Kincel pritom ešte pred týmto vémolovým upresnením pre televíziu Nova priznal, že zvažuje právne kroky a vnímal to ako cielený útok, ktorým ho chce rival zhodiť a ublížiť mu. Ja som na neho žiadne údanie nedával, nikdy som behom treštolku nepoužíval žiadne osobné útoky. Ani u Ondru Novotného, kde som mal vo finále nabité z jeho vtedajšou kauzou. Nikdy som sa neznížil k takýmto útokom, čo on predvádza. Zahnal ma do kúta a budem to pravdepodobne riešiť právnou cestou. Zaznelo to v hlavných správach. Prišlo mi to, že to bolo cielené tak, aby ma zhodil a ublížil mi. To už sa mi proste nepáči. Ja som sa snažil jeho osobné útoky ignorovať a nekomentovať, ale toto mi príde už za hranou. Určite to budem preberať s právnikmi. Pirát Kristofič napokon predsa bude súčasťou projektu Tip Sport Game Changer. Hoci pôvodne sám prezradil, že odmietol ponuku ísť do tohto turnaja, počase zmenil názor a vráti sa tak do veltrovej váhy do 77 kg. Momentálne to vyzerá tak, že by mal byť jediným zástupcom Slovenska, ktorý bude medzi 16 bojovníkov. Krištofič by sa tak mal predstaviť na turnaji v Ostrave 4.3., Dvojka poloťažkej váhy v oktagóne Rafael Xavier už pozná svojho protivníka na oktagón 38. Bude ním skúsený angličan Lee Chadwick. Ten vlastne od roku 2017 zápasil takmer exkluzívne iba v Bellatoria a Cage Warriors. Mimo týchto líg má v tomto období ešte jeden štart v PFL, kde tento rok v lete zvíťazil. Pre Čedvíka to bude už 47. profi zápas, zatiaľ čo brazilský Kratos môže natiahnuť sériu výhier v oktagone na 5 zápasov. Na podujatí sa ukáže aj Rado Uškrt, ktorý teraz v Ostrave prišiel o svoj zápas po tom, ako Matavao zlyhal na vážení. Uškrt sa stretne s tohtoročným premožiteľom Michala Kotalíka zo Štvanice Ole Magnorom. Takto teda momentálne vyzerá karta turnaja Octagon 38. Polský ťažkotonážnik Adam Paláš zas podpísal s Octagonom nový dlhodobý kontrakt. Paláš má zatiaľ v organizácii dve víťazstvá a patrí medzi najväčších adeptov na titulový duel v ťažkej váhe. Superkou Moniky Chochlíkovej na PML6 v Trenčíne bude turecká bojovníčka Tuhva Kivrak. Vrak. Tá naposledy vybojovala pred dvomi mesiacmi zlato v tajskom boxe na univerzitných hrách a dokonca verí, že je oproti Chochlíkovej lepšia po všetkých stránkach. Chochlíková si chce napraviť chuť po porážke v oktagone, tentokrát vo svojej najsilnejšej disciplíne, čiže v tajskom boxe, kde vyhrala tento rok svetové hry. V hlavnom zápase Fight Night Challenge 3 sa Rytmus stretne s maďarským reperom Kurtisom. Táto dvojica sa stretla pred pár dňami aj na tlačovej konferencii, ale najviac to iskrylo už tradične medzi Flexkingom a Baronom. Na Stardowne sa stretli aj bývalí tímoví kolegovia Marek Bartl a Robo Pukač, ktorí ale na tlačovej konferencii zdôraznili, že tento súboj neberú osobne. Holly Holm sa 25.3. stretne s Janou Kunickajou, pre ktorú to bude prvý zápas po materskej dovolenke a narodení spoločného syna s ďalším zápasníkom Tiagom Santosom. Duel medzi Holm a Kunickajou bude dôležitý pre ďalšie smerovanie ženskej bantamovej váhy, keďže obom aktuálne patria pozície v rámci TOP 6. Keďže toto je posledná predvianočná epizóda magazínu ⁇ Týždeň v klietke ⁇ už vám prajem aj šťastné a veselé Vianoce, ale v týchto dňoch budú pribúdať aj ďalšie videá a rovno aj na Vianoce tu budeme mať špeciálne fakty. A samozrejme, nová epizóda vyjde aj v pondelok 26.12.